Z 2,5 milióna aut, ktoré jazdia po slovenských cestách, je plne elektrických len necelých 300. Dôvodom je najmä cena. Aj keď najlacnejší elektromobil stojí 25 000 eur, u väčšiny značiek sa ceny blížia k 30 000. Od zajtra sa bude ich nákup dotovať. Na čistý elektromobil je tá dotácia 5 000 eur a na tzv. Hybridný motor, to znamená spalovací plus elektrická zásuvka, je to 3 000 eur. Kupujúcemu sa však nezníži cena auta hneď pri kúpe. Zaplatiť ho musí v plnej sume. O dotáciu síce požiada predajcu, no vyplatí mu ju zväz automobilového priemyslu. Ani to nebude hneď a naraz. Dotáciu dostane v troch splátkach. Prvých 2 000 eur po zaregistrovaní vozidla a dvakrát 1500 eur po každom roku používania. V prípade hybridov je to 3x po 1 000 eur. Auta tak musia ostať registrované na Slovensku aspoň 24 mesiacov. Ten dôvod je veľmi jednoduchý. Hľadali sme mechanizmus, možno nie je najšťastnejší, pripúšťame, ale hľadali sme mechanizmus, aby to auto, ktoré dostane prémiu, nemohlo byť okamžite vyvezené do cudziny. Takáto forma podpory pomôže podľa analytika Automobilového inštitútu najmä ľuďom, ktorí už dnes zvažujú elektromobil. Ľudia, ktorí budú práve na rozhraní, že áno, už budú zvažovať, samozrejme pri všetkých aspektoch, koľko tie autá stoja, ako fungujú, na čo sú dobré, prečo ich chcú a zaradia do toho už aj faktor tej pomoci, môže to byť dôvod, pre ktorý sa rozhodnú. Dotovať sa budú len autá, ktoré majú svojho importéra na Slovensku. Kúpiť si tak nemôžete napríklad Teslu. Súčasne so Slovenskom dnes zverejnila formu podpory aj Česká republika. Na osobný automobil prispeje sumou 220 000 českých korún, čo je viac ako 8 000 eur. Toto je taká prvá lastovička. Ja verím, že nájdeme aj ďalšie formy podpory. Projekt potrvá do konca roka 2017, alebo kým sa neminú vyčlenené peniaze. 5 miliónov eur zobralo ministerstvo hospodárstva zo zanikajúceho recyklačného fondu. Ďalších 200 000 eur prispel zväz automobilového priemyslu. Podporiť by sa tak mal nákup asi 1000 ekologických aut. Cieľ ministerstva pritom je, aby do roku 2020 u nás jazdilo až 10 000 aut s alternatívnym pohonom. Ak sa balík minie, minister Peter Žiga chce ďalšie peniaze hľadať s ministrom financií. Kristián Čekovský, RTVS.